Tak milí priatelia, máme tu záver našej súťaže. Piati z vás dnes vyhrajú CD a DVD Korty na deťom. No a kto bude ten šťastlivec? O to sa postará náš Filipko, ktorý bude toto losovanie riadiť. Takže Filipko, vylosuj nášho prvého výhercu. A je ním? Mata Oravcová. Výborne, a teraz ešte štyroch. Gabika Gracová. Valéria Bujňaková. Marianka Kašiarová. Tak ešte jedného posledného výhercu. Nada Misárová. Takže všetkým výhercom gratulujeme. No a vy, čo ste nevyhrali, tak určite nemusíte smútiť, pretože hneď od tejto chvíle prihlasujeme novú súťaž a sledujte našu facebookovú stránku, kde sa všetko dozviete. Tak, ďakujeme za vašu priazeň. Výhercom prajeme príjemné chvíle s deťmi a detskými pesničkami a nášmu Filipkovi ďakujeme pekne za losovanie do našej súťaže. Ahojte!